Rodinný dom sa nachádza v malebnej horskej obci Nevoľné na pozemku o výmere 519 m². Čiastočne podpivničný dom pozostáva z verandy, zádveria a chodby so šatníkom, detskej izby, kuchyne, obývačky, spálne, kúpeľne a komory. Dom prešiel pred 6 rokmi čiastočnou rekonštrukciou. Má nové plastové okná a vstupné dvere. V rámci interiéru je to nová vodo- a elektroinštalácia, radiátory, nová kúpeľňa s rohovou baňou, keramická podlaha v zádverí, plávajúce podlahy v detskej izbe, na chodbe, v kuchyni, v obývačke a v spálni. Sádrokartónom sú znížené stropy v kuchyni, v kúpeľni a v spálni. Na pozemku stojí záhradný domček, ktorý pozostáva z drevárne a z prestrešenej terasy.